Čaute všetci, tu je Braňo Čuri. Vítajte v mojej novej relácii Život Čurín v Košiciach, kde vám budem predstavovať zaujímavé miesta a informácie o našom meste. A dnes začneme v mestskej časti Myslava, kde nám o nej povie viac jej ambiciózny a mladý starosta František Bér. Tak ostaňte s nami. Takže dobrý deň, pán starosta. V prvom rade vám chcem poďakovať, že ste prijali pozvanie do mojej relácie a že nám poviete pár slov o údajne najkrajšej mestskej časti v Košiciach. Ďakujem veľmi pekne aj ja za pozvanie. Tak poďme teda na začiatok Myslava. Keď si odmyslíme my, ostane nám sláva, čo ja veľmi rád slávim a oslavujem, ale čo slávime v tomto prípade? Tento názov odkazuje na pôvodné slovanské obyvateľstvo Myslavy, čiže vlastne od sláv Slovania. A prvá písomná zmienka pochádza vlastne z roku 1230, čo je tá istá listina, na ktorej sú prvýkrát zachytené aj Košice samotné. Takže to znamená, že Myslava existovala tu už v čase ranných Košíc a bola ich súčasťou akoby tak na diaľku. Tak to je už naozaj veľmi ďaleko do histórie. Údajne tu bol aj veľmi veľký pivovar, predpokladám, že to nebolo v tom roku 1200, ale povedzte nám niečo viac o tom pivovare. Neskôr vznikol áno pivovar a takisto aj tehelňa, ktorá vlastne bola významným zdrojom pre stavby v meste Košice. Takisto aj pivovar bol tu veľmi vychýreným, takže Myslava bola naozaj takým centrom toho zásobovania pre mesto Košice. Jasné, takže Košice vlastne môžu aj ďakovať Myslave za to, že stoja, lebo predpokladám, že tehly z Myslavy sa používali aj na stavbu budov v Košiciach. Povedal by som to takto nadnesene, že áno, že asi ruky remeselníkov z Myslavy ešte niektoré dodnes sú zachytené na tehlách. Vráťme sa ale do súčasnosti. V Myslave sa nachádza krásny kostol svätého Bartolomeja z roku 1788. Je to tuším jediná kultúrna pamiatka, ktorú tu máme, ale kvôli nej nám asi sem nezačne húfne sťahovanie a hovorím v množnom čísle, pretože v Myslave bývam aj ja sám. Ale keď spomínam ten kostol, môžeme sa ísť na neho pozrieť osobne? Samozrejme, veľmi rád vám ho ukážem. Pán starosta, sme už v spomínanom kostole, povedzte nám o ňom viac. Ako už bolo spomenuté, je to naša najvýznamnejšia kultúrna pamiatka. Je zasvetený svätému Bartolomejovi, ktorého oltár, ktorý bol postavený v roku 1942, vidíme za nami. Takisto sa tu nachádza krížová cesta, pekné vitráže a celkovo jeho atmosféra je pre mňa taká typická myslavská. Ak by som chcel prísť buď na omšu, alebo navštíviť tento kostol, je otvorený každý deň? Slávia sa tu bohoslúžby každý deň, takže ak nejaký záujemca by chcel náš kostol vidieť, tak vie si to vyhľadať a pozrieť. Ale viete, čo ma zaujíma najviac? Počul som, že ste vyštudovaný organista a na orgáne hráte na tomto tu? Áno, aj. A zahráte nám? Veľmi rád. Super. Myslava má veľmi dobrú geografickú polohu. Je tu príroda, sú tu lesy a sám rád chodím na prechádzky a behám. Čo by ste nám odporúčili, kam by sme mohli ísť v nedeľu po obede na prechádzku, ak zrovna nie som typ, ktorý chodí do Optimy, ktorá je tiež mimochodom veľmi blízko? Myslava poskytuje veľké množstvo možností rekreácie, najmä čo sa týka okolitých lesov. Ak sa pozrieme na Myslavu z táčej perspektívy, kde na jednej strane je sídlisko KVP a na druhej strane kopec Hrabina, alebo teda lesy smerom do Bašky, tak na každý smer sa dá vybrať a dôjsť k nejakému významnejšiemu cieľu. Ja sám osobne takto aj chodievam na Bankov, na Jahodnú, na chatu Klatovianka. Dá sa dokonca ísť pešo až do Nižného a Vyšného Klatova, ďalej na chatu Lajoška a podobne. Čiže je to aj pre náročnejších turistov, aj pre tých rekreačnejších. A ak sa chce niekto v lete okúpať? Je tu blízkovodná nádrž Bukovec, samozrejme známa všetkým Košičanom. A teraz poďme trochu k vám. Ako ste sa z oblasti informačných technológií dostali na pozíciu starostu? Som vlastne od malička rodený Myslavčan a tu som sa angažoval od malička aj v miestnej komunite. Neskôr som sa však rozhodol venovať sa hudbe a študovať ju aj profesionálne. To ma dostalo vlastne do severného Nemecka, do mesta Lübeck, kde som vyštudoval vysokú školu. A tam som spoznal aj trošku, ako ináč fungujú veci verejné oproti našej krajine, čo ma po návrate späť primelo k tomu, aby som šiel kandidovať za miestneho poslanca. Zároveň som v tom čase ešte pracoval aj v odvetví informačných technológií
Ale vlastne ten môj záujem alebo tá snaha po angažovaní sa vo veciach verejných bola tým základným takým popudom. Aby ste úplne nevyšiel z fachu, informačné technológie prepájate aj so starostovaním. Povedzte mi, čo má Myslava a čo iné časti nemajú? Nie som si teraz istý, koľko obcí alebo mestských častí má aplikáciu. My máme aplikáciu mobilnú, cez ktorú komunikujeme s občanmi, takisto prostredníctvom SMS hlásnika, ale to už je tiež asi taká bežnejšia vec. Máme samozrejme facebookovú stránku, ktorú pomerne aktívne spravujeme. A možno v budúcnosti aj nejaký Instagram a TikTok, ale to je ešte zámer. Instagram je nástroj budúcnosti, čo sa týka nejakej propagácie a marketingu. Nechcem, aby tento rozhovor vyznel ako nejaká kandidatúra, ale aké benefity alebo aké novinky pre Myslavčanov chystáte? Dúfam, že to nebude nejaká ďalšia aplikácia, že vystopujú mojho manžela, keď mi v noci nedvíha telefón, lebo to by sa nemuselo každému páčiť, tak skúste niečo povedať. Mojou prioritou je najmä riešenie infraštruktúry. Najmä tým, že sa Myslava rozrastá, tak mnohé nové ulice potrebujú jednak dobudovať verejné osvetlenie alebo prepojiť ich lepšie na mesto Košice. Práve to je lokalita Villa Park na Kope, ktorá vlastne vyšla v prieskume Košice 2.0 ako miesto s najvzdialenejšou zastávkou autobusovou a práve výstavbou pešieho schodiska medzi ulicou Klimkovičova na KVP a touto našou lokalitou chceme zlepšiť dopravnú dostupnosť pre ľudí v tejto lokalite. Samozrejme nejaké ďalšie stavby chodníkov a modernizujeme aj detské ihriska. Tento rok sa nám podarilo jedno zmodernizovať a takisto sa uchádzame o dotácie na modernizáciu ihriska aj v budúcom roku. Pri vstupe do Myslavy nás víta billboard Vítajte v najkrajšej mestskej časti Košíc, kde sa robia tie najlepšie pyrohy. Ja pyrohy milujem. Varíte ich vy? Nevarím, ale každý deň cítim ich vôňu, pretože sa varia presne v tejto budove kultúrneho domu, kde sídli aj náš miestny úrad. Spoločnosť Myslavská Paskuda, ktorá počas pandémie rozbehla tento koncept, sa stala celkom úspešná práve vďaka tradičným postupom, ktoré ženy najmä z Myslavy každé ráno pripravujú a vyrábajú. Na záver tu mám poslednú otázku. Vyberám si bývanie. Prečo by som si mal vybrať práve Myslavu? Povedal by som, že preto, alebo za mňa preto, lebo je to ponúka vyvážený život medzi mestom a prírodou. Presne na tom rozmedzi máte aj blízko, aj do mesta, aj do lesa. Pán starosta, ja vám veľmi pekne ďakujem ešte raz, že ste prijali toto pozvanie a prajem vám úspešné starostovanie. Nech sa vám splní všetko, čo ste si zaumienili. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, cením si váš záujem.